Já už to nechci dělat. Asi jebať, veď nejaký máme určite. Povedal som, že nebudem nadávať, ale budem. Zajebané kolieska. Cítim sa, že najlepšie. Ďakujem. Dobrá. Poďme skúsiť tam niečo ľahšie. Tak to je koniec. Ešte, že to tu je celé z dreva, lebo to podpálim a pôjdem domov. Takže... Čaute, zdraví vás Richie. Dnešné video natáčame vo Viedni, kde je nová hala skateová. A vedel som, že to tu bude dobré, ale cítim sa jak dieťa, keď došlo do Hrelalandu. Toto je, že perfekt. A ešte to tu extrémne vychytali, že majú určené časy na bike, kolobežku a skate. Že to je rozdelené a nejazdia všetci spolu. Majú tu hodiny, aj keď je mix, ale my sme došli o 4:00 a je to len čisto pre skate. Sen. Y'all know y'all couldn't replicate it. Chilling in the desert, I'm good under pressure. Idem si namontovať novú dosku, nie to je celé dokonalé a letím na to. Tak toto vyzerá teraz a ukážeme si to po session. Dosku si montujem Life is Porno. Tieto dosky jazdím asi celú sezónu. Je to presne môj tvar, je to 8, je to medium, takže malý concave. Treky a kolieska mám z Cube Skate Shopu. Kolieska sú Speedfire, odkedy som toto objavil, iné nechcem. A treky Venture. Rád by som spravil pouličný UNICEF, ale keďže sme v Rakúsku, tu asi nebudem mať koho, lebo všetci tu majú nové dosky. Hala je úplne úžasná. Tu je hracia plocha, kde je stolný futbal, miniúčko pre deti na učenie, tu je veľký bazén a ten skatepark je úplne dokonalý. Je tu momentálne dosť veľa ľudí, takže sa mi bude dosť ťažko rozjazdovať, ale verím, že to pôjde rýchlo, lebo je to perfekt. From the ground with me to the clouds, never coming down. Stick around with me, hold it down. Look at what we found. Said this a marathon, not a sprint. Let's go 100 miles. From the ground with me to the clouds, never coming down. Pohode, dal som si sérku, čo som si chcel dať. Je to na mňa strašne hlboké. Ja učko nejazdím skoro vôbec. Občas sa povozím nejakom malom, ale toto je dosť hlboké, ale strašne príjemné. This is how I'll be getting down, This is how it is really done, they can't figure out. V poslednom vlogu som nadával na Bratislavu, že sa to extrémne šmíka. Toto je neskutočné. Toto je úplne, že kozisko. Watch me go and bounce right back. Down for the count, but the hound strike back. It get like that. I don't wanna hear it, but you hit me right back. They talking, they told me take the L and move on. Heard it from somebody who's been taking L's their whole life. I don't know what you want. Passive when they play you, they expect the best from people like there's nothing they can do wrong. Seen this movie way too many times to be the fool for you to chew on. Nah, I'm not complaining, but there's things I can improve on. Why would I fight and retreat and not study and sleep and recover to be able to smother you? Enough for them, I'm going ghost and I'm up to something. Or maybe I'm up to my wits' ends with all of your stiff trends. I'm sick of the system. I'm not into religion, I need something higher and bigger to fix this. Brothers, sisters betray me that I never wrong. Over here it's all solid, this isn't a prison. This isn't a prison. This is free. This is fiction. Listen, ay, I made a bunch of merch, and as soon as I recouped on my expenses, I gave away every other shirt. Good heart, I guess that's why I never finished first. But it's time I put the business first. Cause we ain't going out like that. We ain't going out like that.
Watch me go and bounce right back. Cause we ain't going out like that, no. We ain't going out like that. Je to tam, len treba taký dobrý došup spraviť. Ja vás to proste musím dať. Není to moc vysoké, že? Veď to by som mal dať do zeme. Ja už to nechci delať. Ja už nechci. Povedzte mi jedno. Dojdem do nového skateparku, kde som ešte nebol. A namiesto toho, aby som sa pohodlne rozjazdil na tých prekážkach a dával si triky, ktoré viem, vždy spravím toto, že sa namotám na najväčšiu pičovinu a robím z ňu do nemoty, až kým ju nedám. Ale zase ten pocit mám oveľa lepší, keď to spravím. Ešte, že to tu je celé z dreva, lebo to podpálim a pôjdem domov. Klasika, došli aj skejťaci zo Slovenska, hovorili sme si, že sa tu zhruba stretneme v rovnakom čase, my po 3 hodinách končíme, oni akurát došli, ale Ondro, že to ide výzvať so mnou, takže dúfam, že aspoň jemu to padne skôr, jak mne. Že vraj to musíme posunúť ďalej, tak poviem na to. Hey. Next to rock like Mick Foley, it's Nick Joby, kill him softly, play that shit slowly. On the keys like. Že som toto nespravil, že to dám a ja primitív zoskočím z dosky. She eat a chobani cause her body getting bony. Late night, heavy scrolling, vape light, heavy smoking. We got our healthy habits, we've been already growing. It's like we drowning in them, it seems the levee's broken. But it's not too late to change them and refrain from being slaves to the vices that encage them. I'm writing on this page. A toto je ten pocit, o ktorom som hovoril. Cítim sa, že najlepšie. Keď mi celý deň nešlo, ale po pol hodine skúšania dám to, čo som ešte nedal nikdy. Že som tak happy, jak 2 grepy. Yes. We all just trying to build a foundation. We all just trying to build a foundation. We all just trying to build a foundation. Chcel som to ukončiť tým backside flipom, ale tým, že došiel Ondro a tá sešma s tým baví, tak si zopakujem ešte ten frontside flip ešte raz, čo sme robili na dlhý, tak to dáme aj na fish. All the lows and the highs, all the gray in the sky. Every reason I should throw away and swallow my pride. All my life been like a permanent grind, I just deserving my shine, and you can't even tell until I push the. A ja som to neustal. Takže dáme repete. Dávame repete, na mne to nemôže stroskotať. Ondro sa toho nebojí, proste to musí ísť ďalej. Something that's bigger than a verse or a rhyme. Find your wings and then the courage to fly. Karta sa obrátila, ja vracám. Teraz zase ja som to dojebal. Takže znova. Something that's bigger than a verse or a rhyme. Find your wings and then the courage to fly. Cause we all. Môžem to spraviť do manuálu. Musíš ísť znova, musíme dať back to back. We all just trying to build a foundation. OK, máme to. Práve ste videli, koľko roboty je za tým, aby dvaja skatery spravili ten istý trik. Ďakujem. Dobrá. Dúfam, že vás toto video z haly bavilo. Takisto ako nás, tento pojazd. Sú veľmi príjemné, ale sa to šmíka, musím si na to zvyknúť. Skatepark je úplne perfektný. Povedzte mi do komentáru, že či na budúce mám dávať úplne basic triky na všetkých prekážkach, alebo zase ma takto jebnúť a namotám sa zase na nejaký trik, ktorý tu bežne asi neuvidíš. Ak vás to baví, tak prosím vás, podporte túto tvorbu odberom, lajkom a vidíme sa na budúce. Čaute. Deň jazdenia, ale není to až také hrozné, lebo ten povrch tu je fakt super. Don't run from all those demons, gotta stand your ground and face them.